V našom meste sídli niekoľko firiem, ktoré sú pre jeho obyvateľov takmer neznáme. Jednou z nich je aj General Plastic SRO, zaoberajúca sa recykláciou PET-fliaš. O spoločnosti a jej činnosti nám porozpráva jej generálny riaditeľ, dr. Peter Krasnec. Spoločnosť General Plastic vznikla v roku 2002, predtým s názvom Sled Školárov alebo Sled Slovakia, a prioritne zameraná na recykláciu PET-fliaš. Po vstupe nového akcionára v roku 2004 a následne aj 2009 spoločnosť rozšírila svoje portfólio činností nielen na recykláciu PET-fliaš, ale aj na výrobu PET-fliaš, následne na výrobu zmršťovacej fólie a na výrobu regranulátu. V súčasnosti spoločnosť patrí najväčších spracovateľov PET-fliaš v Strednej Európe a tretí najväčší výrobca PET-fliaš v rámci Strednej Európy. Zamestnávame v tomto čase približne 110 zamestnancov a máme dve prevádzky, jednu v Kolárove a jednu v Senici. Výrobný proces je teoreticky veľmi jednoduchý, prakticky o niečo zložitejší. Výrobný proces prebieha vo viacerých fázach. Najprv prídu PET-fľaše od našich dodávateľov, čo sú predovšetkým mesta a obce, alebo technické služby, alebo zahraničné spoločnosti so slovenskou účasťou, alebo opačne. Prídu nám PET-fľaše z balíkov k nám na dvor, následne sa PET-fľaše rozbalia, alebo balíky sa rozbalia, tie sa vytriedia, alebo nakoľko balíkov ešte obsahujú aj iné nečistoty. Prejdú pracím procesom, studeným, vlažným a horúcim procesom prania. Následne sa tieto materiály sušia a pripravujú do big bagov priamo na expedovanie. Ďalšou fázou spracovania tohto materiálu je príprava tzv. Regranulátu. To znamená spracovanie PET praných vločiek, čo je náš hlavný primárny produkt, do formy takých guličiek regranulátu, a to sa následne používa napríklad na výrobu plastových fliaš, ktoré použijeme u nás v rámci závodu. Ako som už spomenul, naša spoločnosť má dve prevádzky. Jedna prevádzka je tu v Kolárove, ktorá je zameraná priamo na recykláciu PET-fľaší, výrobu regranulátu a výrobu zmršťovacej fólie. A následne máme ešte prevádzku v Senici, kde priamo z nášho produktu vyrábame PET-fľaše. Sme jedna z mála spoločností v rámci Strednej Európy, ktorý robí systém bottle to bottle, to znamená, že z fľaše priamo fľaša. Spoločnosť General Plastic patrí medzi najväčších zamestnávateľov v meste Kolárovo. Televízne vysielanie je súčasťou projektu pod názvom Informáciou cez hranicu v prihraničnom regióne Ponts-Danubí, Crossing Borders by Information in the Ponts-Danubí Border Region, ktorý sa realizuje v rámci programu cezhraničnej spolupráce Maďarská republika – Slovenská republika. Az elkészült műsor az információval a határon át a Ponts-Danubí régióban Crossing Borders by Information in the Ponts-Danubí Border Region című projekt részeként a Magyarország-Szlovákia határon átnyúló együttműködési program támogatásában valósul meg.